Ahojte, ideme sa sankovať, bobovať. To je tzv. Štvorzáprach. Hej, Pali už je tu, akurát došol. Čaute. Takže pokus číslo 2. Zase štvorica. Zase ten istý kopec. Len iný záprach ľudí. Čakaj. Mimi. Au, moja pomňačina noha. Kúti on dobre. Pokus číslo 2. Ja som to To lepšie, jak za Paliho. Alebo Pali vyjadri. Čau. Rusky najlepší dopravný prostriedok. Ja som Yeti. Yeti zima. Aj video, hej. Na záver.